Ideme z prostredia. ešte vonku. Počkaj, ideme z prostredia. Krásny sneh je všade, ako vidíme. Ideme z prostredia, ja to poviem. Ideme z prostredia vonka do prostredia do skrine. Aby sme sa dozvedeli niečo o Vianociach. kokave! Počkaj. Ty koko, to je cesta! To je cesta zla! Sme v skrinka. Kokso? Vykalčujeme. Domino! Vidíme svetlo, mám ísť do ňoho? Poď, natáčim ja. Teba? Ideme za Michalom Pam. Niečo o Vianociach. Ale! Miško, no čo? No, Mišo, povedať čo o Vianociach. nerob vážne teraz. Dobre, no. No Mišo, no porozprávaj niečo o Vianociach. Čo si myslíš o Lukášovi? Ale chýbaš mi, Domino. Ja viem, predsa sme tu už počuli. Pane doktor, sústredte sa. Dobre. Zapýtajte sa. Lukáš? Lukáš Furák. Povedz nám niečo o Vianociach. Vianociach. Ja mám sa vyjadrovať. Prosím, Hej, pokoj. prosím. Som No, chcel povedať, povedz že niečo o Peťko Juhák má rád, keď muž krapkami jeho vajcia. Ale to máme ostať medzi nami. Tak Richard Farkáš. Nie, teraz Lukáš. Nie. Je vzácne vedieť, ako je to prebieha v Kokave na Iba Vianoce. nepoviem. No, normálne Ja nepoviem. Iba povedz čo? Nejde sa aj Ukazujete si komunikovať. pipíky, chlapci tam všetci? Nie, to tam nie. Čo? Bože, Peťo, ale vy máš to. No, Rišo, čo? Vianociam, čo Ale by nie, ty? toto video je Tak podľa mňa Vianoce sú najkrajší sviatok roka, lebo Ježiško sa narodil vtedy, ale najkrajší, teda ešte No, ale krajší keď ako to tamten, normálne rozprávaš. No, povedz. to je Veľká noc, lebo vtedy Ježiško To je zomrel. normálne toto. No to je smutné. No, on aspoň To je hovorí. smutné. Zdieľame rovnaký názor s Richardom Farkašom. To každý. Domino, povedz nám dačo. Čo mám povedať? Prečo odišli preč tí dvaja? Oni išli zabiť Ježiša.